Áno, teším sa, keď ti to už poviem a splní sa mi sen, ktorý som aj nevedel, že mám, pokým som ťa nespoznal. Moju najkrajšiu a najlepšiu lásku, človeka, s ktorým sa môžem porozprávať úplne o všetkom a človeka, čo o mne všetko vie a miluje ma v dobrých aj zlých obdobiach. Si pre mňa to najviac, čo môžem mať a všetci mi ťa môžu len závidieť. Som na teba hrdý, že si dokázal odísť so mnou do nášho spoločného bývania, vzdialiť sa od rodiny, práce, kamarátov a budovať náš spoločný život. Zároveň ti chcem veľmi moc poďakovať za to, ako si ma naučila komunikovať, byť lepším, zodpovednejším človekom. Až pri tebe som zistil, čo je to niekoho naozaj milovať. Dokázal si mi zlepšiť vzťah s mojimi rodičmi a sestrou, ktorí by ti zniesli aj modré z neba a ktorí mi od prvého znamenia hovorili, že si skvelá dievča, v čom sa len utvrdzujem každým dňom. Keď vidím, ako sa o nás aj s Ebinou krásne staráš a ako nás ľúbiš, tak som presvedčený o tom, že keď príde ten deň, tak budeš tou najdokonalejšou maminou na svete. Ahoj, láska moja. O chvíľu už budeme manželi a tešíš sa? Keby mi niekto pred 4 rokmi po našom prvom rande povedal, že takto o 4 roky sa budeme brať, asi by som neverila. Veď ty vieš. Keď som za tebou prvýkrát prišla do Žiliny, ani mi nenapadlo, že teraz budeme mať náš spoločný domov a že sa mi práve s tebou okrem iného splní aj môj detský sen o princeznovskej svadbe s mojím vyznívaným princom, chalanom. A neverím, že je to už dnes. Keď premýšľam, kedy som sa do teba zaľúbila a kedy som začala dúfať, že ty budeš ten chalan, ktorého si raz vezmem. Bolo to vtedy, keď som ti asi po 2 mesiacoch vzťahu povedala o svojich úzkostiach a bála som sa, ako zareaguješ. No ty si mi vtedy ukázal lásku, podporu a pochopenie. Presne vtedy som si uvedomila, že od tohto človeka nechcem nikdy prísť. Chcem, aby si vedel, že som za teba nesmierne vďačná. Vážim si, že si mi stále oporou. A viem, že robíš všetko, čo je v tvojich silách, aby si mi vždy pomohol, utešil ma, podporil ma a stal pri mne. Ale toto samozrejme nie je len o tom, ako sa správaš ku mne, ale aj o tom, aký si človek. Milujem tvoj humor, tvoje vtipy, ktoré keď s nadšením povieš, tak ja sa tvárim, že som ich pochopila, lebo ti robí radosť, keď ma vieš pobaviť. Exactly what I did. Now we're together and I can't wait to start the rest of our lives here. So will you take me and will you make me the happiest man in the world? Say, can I take you and can I make you? Can I make you my forever girl? I can't explain how you make me feel, but I can show you anytime.